Minulý mesiac som hovorila o zázraku, ktorý sa stal v mojom živote, ako ma Pán Boh uzdravil. A bol to proces, aj predtým, aj potom. Je zaujímavé, že Pán Ježiš mi zaslúbil uzdravenie 3 dní skôr, ako sa stalo. A tak ako aj učeníkom hovoril, že zomrie a vstane z mŕtvych a pôjde k Otcovi, je napísané v Jánovi 14, povedal som vám to teraz, prv ako sa to stane, aby ste uverili, keď sa to stane. A je to milosť, že Pán Ježiš, Duch Svätý, mi to zjavil skôr, ako sa to stalo. Ja som si vedomá toho, že Pán Ježiš mi daroval vieru. Že by som bez toho nebola asi schopná to prijať a kráčať v tom naďalej. Je to len milosť od Pána Boha. Po tom zázraku som potrebovala robiť skutky viery a to pre mňa znamenalo jesť úplne všetko, lebo moje telo nedokázalo spracovať žiadnu stravu. A spočiatku som mala také vychodené chodníčky a zlé zvyky, ktorých som sa postupne musela vzdať a Pán Ježiš obnovoval moju myseľ. Na začiatku po tom zázraku som nebola schopná o tom ešte hovoriť nikomu. Nejaký čas som si to nechala pre seba, lebo som vedela, že nie som ešte silná čeliť aj slovám a pochybnostiam aj od ľudí. A veľakrát od toho zázraku, ktorý bol zjavný, som bola prechladnutá, mala som bolesť hrdla. Bolo to síce nič, ale vtedy prichádzali znovu útoky a pochybnosti do mojej mysle. Ale sám Pán Ježiš ma potešoval. A jedno ráno mi prišlo na myseľ slovo, Duch Svätý mi dal slovo, že ten pokoj Boží, ktorý prevyšuje každý rozum, ten prešiel do každej bunky môjho tela a prišlo uzdravenie. A aj som si to potom čítala o tom v Jánovi 14. Pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam, ale ja vám ho dávam nie ako svet dáva. Nech sa vám srdce neznepokojuje a neľaká. Svet nám dáva pokoj, možno nejakú pohodu, odpočinok, ale jedine v Pánovi Ježišovi, v tom utrpení, ktoré priniesol, máme pokoj a zmierenie. Keď som bola chorá, tak som veľakrát odpadla a keď som sa zobudila, náhle prišla veľmi silná bolesť do môjho brucha, pretože mojim telom prešiel stres. Nemala som vtedy vôbec pokoj. A aj keď som odpočívala a nič také nerobila, tak mojim telom len tak prešiel stres. Ale pokoj Boží, ktorý prevyšuje každý rozum, uchráni vaše srdcia a mysle v Kristovi Ježišovi. A od tej doby Pán Boh začal robiť aj nový zázrak v mojom tele. Na Deň detí som sa dozvedela, že v mojom bruchu rastie nový zázrak. A je to také včasné, ale nebojím sa o tom hovoriť a ďakujem Pánu Bohu za to. Že to bábätko môže byť živým dôkazom, že Pán Boh je mocný a je živý.